Minulý štvrtok sa konalo marcové rokovanie Mestskej rady. Ako nám prezradil aktuálny hovorca Dušan Kubička, aj tentoraz bolo rokovanie pomerne dynamické a prakticky žiadny z bodov si nevyžiadal zásadnejšie diskusie. Okrem štandardných bodov, ako sú správy hlavného kontrolóra či návrhy uznesení, členovia Mestskej rady sa zaoberali napríklad zmenou krízového rozpočtu. Sa dotýka zmeny vo výške 30 000 na environmentálnu výchovu, zvýšiť rozpočet do 40 000 na havarijnú opravu milénia a 160 na našu ten nešťastný kúsok pešej zóny pred poštou. Ako zdôraznil Dušan Kubička, v prípade opravy spomenutej časti pešej zóny, Mestská rada zároveň požiadala náčelníka mestskej polície, aby sa tam vykonávala väčšia kontrola ťažkých mechanizmov a aut, ktoré týmto úsekom zvyknú prechádzať. Mestská rada ďalej prerokovala a odporúča vziať na vedomie koncepciu práce s mládežou, taktiež koncepciu rozvoja športu mesta Martina roky 2016 až 2021, návrh dodatku číslo 3 VZN o určení postupu a podmienok pri poskytovaní sociálnych služieb mesta Martin. Tieto všetky body boli prerokované a odporúčajú sa mestskému zastupiteľstvu schváliť. Mestská rada ďalej schválila návrh dodatku k všeobecne záväznému nariadeniu o udeľovaní verejných uznaní a ocenení. Zaujímavým bol aj návrh na nájom a budúcu zmluvu tenisových kurtov v mestskej časti Záturčie, čo Mestská rada rovnako bez problémov podporila. Súhlasia s tým aj poslanci za mestskú časť Záturčie a taktiež riaditeľ správy športových zariadení, pán Štefan Balošák. V podstate tam ide o to, že spoločnosť dá tento areál športový, dva tenisové kurty s osvetlením, so zázemím, s budovou mestu za 1 euro do prenajmu, s tým, že ak pominie tá nútená správa, tak mesto by si rado tento areál odkúpilo tejto spoločnosti, respektíve zázemie, lebo pozemky sú mestské. No a ešte tam boli nejaké, možno vypichnem, dôležité body. Zmenu nájomcu pri prenajme nehnuteľného majetku. Tam vlastne ide najmä o bod, ktorý hovorí o nájomcovi Royal Invest a prechádza to na nájomcu Lidl Slovensko. Takže vlastne všetky body boli prerokované, odporúčajú sa mestskému zastupiteľstvu schváliť. Pomerne rýchla mestská rada, bez nejakých zásadnejších diskusí, predpokladáme, že také bude aj mestské zastupiteľstvo? Ja predpokladám, keďže to všetko prešlo komisiami, mestskou radou, že zastupiteľstvo by malo byť pokojné, kľudné a všetky body by mali byť schválené. Či sa slová Dušana Kubičku naplnia, uvidíme už v pondelok, kedy si poslanci zasadnú do svojich hlavíc. Zastupiteľstvo štartuje ako tradične o 9:00 ráno a televízia Turiec ho rovnako tradične prinesie v priamom prenose.